Od prívalovej vlny, ktorá sa prehnala Vrátnou dolinou a zanechala za sebou spúšť, ubehli takmer 2 týždne. Okrem záchranárskych a zabezpečovacích prác sa pokračuje aj v odpratávaní sutia a kameňov, ktoré zavalili chatu Vrátna. Zo strany župy a správy cie Žilinského samosprávneho kraja sa uplynulé dni niesli najmä v realizácii zabezpečovacích prác na ceste 3. triedy. Z dôvodu vážneho poškodenia cesty a hrozby jej ďalšej devastácie bola doprava do tohto územia obmedzená a celá Vrátna dolina bola pre návštevníkov niekoľko dní uzavretá. Najväčšie úsilie bolo vynaložené na stabilizáciu prepadnutého úseku cesty v Tiesňavách, keďže tadiaľ to vedie jediná prístupová cesta do celej Vrátnej doliny, Štefanovej aj na Sokolie. Práce na sanácii poškodených častí pokročili tak, že v útorok 29. júla bola uvoľnená doprava aj pre návštevníkov a pravidelná autobusová doprava. Len po starý dvor síce, ale tým pádom sprístupníme osadu Štefanová aj Sokolie. Ďalej budú pokračovať práce na zabezpečovacích práce alebo odstraňovaniach povodňových škôd v Tiesňavách. A následne ďalšími kapacitami, ktoré máme uvoľnené pre práce vo Vrátnej doline, budeme pripravovať zakladanie oporných múrov a zakladanie cestného telesa tam, kde cestné teleso bolo úplne zničené. Dobrou správou je aj odsúhlasenie prvej časti finančnej pomoci od vlády Slovenskej republiky na odstránenie následkov živelnej pohromy vo Vrátnej doline. Z celkových 3,06 milióna eur získal Žilinský samosprávny kraj 1,8 a obec Terchova 1,26 milióna eur. Preto v súčasnosti naplno pokračujú práce na obnove oporných múrov v Tiesňavách a stabilizácii podložia cesty. V súčasnosti sa postupne odstraňujú jednak nánosy kameňa, nánosy bahna. Na ceste 3. triedy sa postupne odstraňujú poškodené zvodidlá. Je zrealizovaná provizorná prístupová komunikácia pre ťažké mechanizmy. Práce pokročili takým spôsobom, že dnes je možný bezpečný prístup vozidiel, záchranných zložiek, ale aj stavebných mechanizmov až sem pod chatu Vrátna, a to znamená do celej Vrátnej doliny. V súčasnosti je od starého dvora k chate Vrátna doprava umožnená len pre stavebné mechanizmy. Jej sprístupnenie aj pre ostatnú dopravu je zatiaľ otázne. Vozidlá, ktoré z vodného toku a spod sutín vyprostili záchranári, boli uskladnené na parkovisku Starý dvor. Je potrebné, aby si ich majitelia v čo najkratšom čase vyzdvihli. Bolo tam nájdených vyprostených 50 vozidiel. K dnešnému dňu bolo 18 vozidiel už odstránených a priebehu dňa si niektorí majitelia ešte chodia tieto vozidla prevziať, respektíve samozrejme odtiahnuť. Všetci majitelia vozidiel boli zo strany polície vyzvaní, aby si ich prišli prevziať. No vzhľadom k tomu, že to je sa jedná o súkromný majetok, majiteľ každého vozidla je známy, vyzývam týchto majiteľov, aby si vozidla prišli prevziať, lebo v opačnom prípade bude musieť konať obec, respektíve štátne inštitúcie z toho dôvodu, že blokujú verejné priestranstvo a znečisťujú vlastne okolie, kde sú zložené. By museli byť na ich náklady odstranené na inú odstavnú plochu. Situácia v samotnej Terchove, ako aj v častiach, ako sú diery, Štefanová či Starý dvor je bezpečná a sú dostupné aj pre cestovný ruch, ktorý tu funguje bez vážnejších problémov. Veľmi intenzívne máme možnosť vidieť tu za nami, ako pokračujú práce povodia Váhu na odstraňovaní nánosov v korite rieky, tak aby prietočnosť korita bola zabezpečená, tak aby nebolo ohrozené v prípade ďalších prívalových dažďov či stavebné mechanizmy alebo priamo ľudia, ktorí tu pracujú. A postupne začínajú odstraňovať svoje poruchy na rozvodoch Severoslovenskej vodárne a kanalizácie. Majú za sebou obhliadky a demontáže rozvodov Stredoslovenská energetika a aj po dnešnom rokovaní povodňového štábu môžeme konštatovať, že začína sa ten stavebný ruch tu vo Vrátnej doline dostávať do toho bežného technického tempa. A samozrejme vo vzájomnej koordinácii všetky zúčastnení, to znamená Žilinský samosprávny kraj, obec Terchova a subjekty, ktoré vykonávajú činnosti v celej Vrátnej doline.